Dar Boh, priatelia, takže máme tu druhú tohtoročnú kopačskú akciu. Ja som sa tento raz rozhodol, že strávim na lokalite 3 dní aj s dneškom, takže 2 noci. A momentálne hľadám vodné ústie na kopanie. Dúfam, že bude oveľa lepšie ako to naposledy a podarí sa nájsť aj otvor a samotný prieskum štôlne. Takže držte palce. V tejto lokalite sú väčšinou ústia v takomto stave, že sú zahádzané konármi a stromami, keďže tu prebieha intenzívna ťažobná činnosť. Ale toto ústie sa mi aj tak nepozdáva, takže idem ďalej. Takže jeden taký zarastený stupačík s takými väčšími rigolmi. Ráno to zvládlo. Tu už tie rigoly začínajú oveľa väčšie. Tu je spadnutý strom, ktorý kríži cestu. A tuto pár metrov predo mnou sa nachádza jedno ústie. Také väčšie, je tam aj poriadne veľká halda. Takže idem pozrieť, v akom stave sa nachádza. Voda je tu podmačaná, takže možno, že nebude vytekať voda. Tu je. Pozrel som si to podrobnejšie. Tamto zo začiatku je jedna prepadlina, tu je potom taký trošku vyvýšený úsek. Tu je to zakončené, lenže tu hneď sa nachádza ďalšia prepadlina. Takže v podstate by som sa nikam neprekopal. Takže idem pozrieť ďalšie. Takže nachádzam sa pri ďalšom ústí. Všetky štôlne sú od seba v rozpätí pár metrov. Toto ústie vyzerá dobre. Akurát, že najväčší problém bude robiť tento veľký strom, keďže korene sa pravdepodobne budú tiahnuť do otvoru, ktorý bude niekde v týchto miestach. Takže uvidím. Hneď nad ňou je ďalšia štôlňa, takže pozriem aj tu. Dubačiky už začínajú. Tento už je dokonca nejaký starší. Zožratý. Halda je taká, že by sa mohlo jednať o celkom peknú štôlňu. Takže štôlňa hneď nad ňou. A už odtiaľ vidím, že je otvorená čiastočne. Idem tam pozrieť. Svetlo mám dole v aute, takže v podstate tam nič teraz neuvidím. Takže v poradí 5. ústie. To vyzerá veľmi pekne. Odtiaľ vidím, že je tam skalný masív a možno, že tam bude aj otvor. Takže áno, je tu otvor. Takže idem sa ja pustiť do jednej z tých uzavretých. Skúsim jednu z nich odkopať. A keď nič, tak sa pozrieme aspoň do týchto dvoch. Rumba, rumba pa' bailar.
Takže tu si vybudujem tábor. Dúfam, že ma odtiaľ nevykážu nejakí lesní pracovníci, keďže je to tu taká lesná križovatka, dosť asi frekventovaná. Tu sa nachádza takéto hlboké koryto potoka, ktoré je úplne vyschnuté, čože je škoda. Čože je veľká škoda. Úplne vyschnuté. Takže taký provizorný prístrešok je práve hotový. Proste tak na oddych, relax. Si myslím, že úplne v pohode. Takže mal som takú trošku menšiu návštevu. Takže nachádzam sa práve na mieste. Podľa haldy by to mala byť jedna z tých väčších štôlní. Ústie je maximálne zachovalé, takže dúfam, že to vyjde. Tuto je halda. Práve stojím na halde. Je fakt obrovská. Celé toto tu. Obrovská halda. Viem, že video to tak neukáže, ale je fakt obrovská a bude stáť za to. A ešte potešujúca správa, zajtra príde kamoš, takže budeme dvaja. Prípadný prieskum takisto, veľká výhoda. Idem na to. Mám tu návštevníka. Hnevá sa na mňa. Je to srnec. Veľmi nahnevaný. Tu je, tak je predo mnou. Nevidím ho zatiaľ. Poď, ukáž sa. Poď, vybehni. Poď. Už sa ukázal. Dobre. Nemusíš sa báť. Takže podarilo sa mi nakoniec nájsť vstup. Je v dosť značnej hĺbke. Vstup sa nachádza až tamto vzadu. Trvalo mi to zhruba 5 hodín práce.
väčšinou som vyťahoval takéto šutre. Bolo tu minimum zeminy. Zemina začala v podstate až tamto, ako sa ukázal už vchod. Tam ho vidno vzadu. Takže dneska pracujem druhý deň. Celú tú klembu, ktorá bola nestabilná, som práve zhodil. Ešte tu niečo zostalo. Postupne to padá, tamto už vidno vchod. Dneska dorazí aj pomoc, takže bude to o niečom inom. A ja dúfam, že sa dostaneme už dneska dnuka. Toto celé ešte spadne proste. Postupne to padá. Túto celú hlušinu odlopatovať. No, ty kokos. Tamto ďalej potom už začína masív, takže padať by to už nemuselo. Skalné masív. Toto tu samozrejme ešte všetko bude treba zhodiť, pokiaľ to nespadne samo. No. A trafil som presne bok steny, takže to bolo také o šťastí. Keby som kopal trošku viacej vľavo, tak už by som to netrafil. Takže presne bok steny som trafil. Takže vidno už dole do chodby, lenže klemba začína až, ani nie že klemba, ale ten zával. Ty vole, ešte také pekné 2 metre smerom dnu bude treba kopať. Ty kokos. Myslel som, že táto dutina tu že to už bude vchod, ale on začína v podstate až tam dole. Oj bože. Bude ešte veľmi veľa lopatovania. Veľmi, veľmi veľa. Práve dorazila pomoc, za čo som veľmi vďačný. A možno za takú necelú hodinku už budeme dnu. Svah je stabilizovaný, už to tam nepadá. Všetky nebezpečné skaly uvoľnené boli odstranené. Takže zatiaľ, čo sme pozerali dnuka, tak to vyzerá, že po nejakých 4 metroch to zabáča ostro doprava. Dokonca ešte aj takto, keď sa na to pozrieme, začal som kopať vlastne priamo do stredku tohto lievika. A štôlňa vlastne smeruje ako keby takto. Ide sa práve na taký prvotný prieskum, či vôbec má zmysel ďalej kopať. Ja sa možno, že ešte neprepchám. No uvidíme. Je tam už ale dosť veľký otvor. Tak, presne. Ty vole. Neviem, či sa tam prepchaš, to je... Hej. To je také... Skúsim. LTT. Skúsim. Hlavne v páse. Hej. To ja hlavne veľkú riť mám. Brucho ešte stiahnuť viem, ale... Takže som dnu.
A ako hovoril Braňo, hneď zával. Tu je to pozrucované a tam kompletný zával až po strop. Veľká škoda, veľká. Ty vole. Taká veľká halda. Mohla to byť fakt veľká štôlňa. Škoda. No. Horšie jak z kresanice. Už vonku lepšie, či? Lepšie jak No, čo to... Aj s motýkou. Počkaj. No. Takže išli sme sa pozrieť ešte pozdĺž štôlne, ako ide, a všade sú tu prepadliny. Pozdĺž celej štôlne. Tu na táto prepadlina, vole. Táto tu, slabo ju vidno, ale je tu, tak je tá hlavná, ktorú sme videli vo vnútri. Potom ďalej štôlňa pokračuje, tu je ďalšia prepadlina a tu hore pravdepodobne znova odbača štôlňa ďalšia. Ale tak kto čakal, že štôlňa bude hneď zabačať doprava, nie? No veď. Lebo kebyže takéto prepadliny boli rovno, a kebyže mala ísť rovno chodba, tak už to by to bolo jasné, hej, že je celá prepadnutá. Ale v podstate štôlňa hneď zabača doprava a celá je zrútená. Toto všetko sú prepadliny. Zdalo by sa, že možno pingy, ale sú to prepadliny. Takže tu je táto hlavná prepadlina, ktorú sme videli vnútri. No nič. Veľká škoda, no. Ďakujem Braňovi za pomoc, že mi prišiel pomôcť a vidíme sa potom pri ďalšej akcii. Zdar Boh.